Už 4. a 5. apríla sa poprvýkrát predstavím v Slovenskej filharmónii so 4 poslednými piesňami od Richarda Straussa. Tvorba Richarda Straussa je mi veľmi blízka už od štúdií v Berlíne, kedy som sa Straussovým piesňam venovala asi najviac zo všetkých piesní, takže sa veľmi teším, že som si tento repertoár tak troška rozšírila a že pred slovenským publikom vlastne zaznejú tieto piesne poprvýkrát práve v Slovenskej filharmónii. Srdečne vás pozývame na dvojicu týchto koncertov. Vystúpim spolu so Slovenskou filharmóniou a s dirigentom Jurom Balčuhom. Veľmi sa na vás tešíme.